Približne rok dozadu som scrolloval Facebookovú skupinu Vývojári a tam som narazil na pomerne zaujímavú otázku. Týpek sa pýtal, že ako má generovať kód. Že či len spájate stringy, alebo akým spôsobom generujete kód. Najprv sa o chalani pýtali, že v akom to chceš robiť jazyku. On vraval, že na jazyku mu nezáleží, ale potrebuje generovať kód v závislosti od štruktúry dát. Potom, ako tam bolo približne 50 komentárov, tak ako to býva v tejto skupine zvykom, mu tam začali už ľudia nakladať, že chlapče, ty budeš asi úplný zelenáč a podobné. No a približne po 50 komentároch niekto konečne spomenul metaprogramovanie v Scala 3. Ja som si vtedy pomyslel, že napriek tomu, aká je to, by som povedal, vzrušujúca téma, tak na bežných klientských projektoch sa s tým asi bežne ľudia nestretnú. A tak som si povedal, že keď raz bude príležitosť, tak rád o tom urobím nejaký talk. Preto aj ďakujem Mišovi, že ma dnes pozval a poďme na to. Takže v prvom rade poviem tak, že nemám rád tie tutoriály, ktoré napríklad idú vysvetľovať, čo je to monad, ale nepovedia, aký problém sa ním rieši. Hej. Mne je jedno, čo je to monad, pokiaľ neviem, aký idem vyriešiť problém. Takže najprv si zadefinujme, aký máme problém. Tým problémom je boilerplate. Dnešné moderné jazyky sú pomerne dobré v manažovaní toho boilerplate. Máme v Scale máme type classy, traity, v Java máme interfejsy, funkcie, premenné. Je ale jeden typ boilerplate, s ktorým aj tento chalan mal problém, a to je presne ten boilerplate, ktorý sa odvíja od štruktúry dát. Čo tým myslím? Takže povedzme, že potrebujete generovať nejaké dáta zo schémy. Máte mikroservisy, medzi nimi gRPC komunikáciu a chcete vygenerovať dáta a interfejsy z protobufu alebo z agroschémy, alebo máte nejakú SQL schému a chcete ju opísať nejakým dátovým typom. A naopak, chcete generovať schému z dát. Teda napríklad chcete vygenerovať pre vaše REST endpointy OpenAPI alebo klasický JSON reprezentáciu vašich dát. No alebo takisto, keď máte viacvrstovú architektúru a máte napríklad v doméne nejaký objekt ako person a máte na vlas rovnaký objekt, datový typ niekde v API vrstve, častokrát píšete boilerplate typu person setAge, person getAge. Ja som bývalý javista, takže mi prišlo vhodné, aby som vlastne predtým, ako ukážem to metaprogramovanie, ukázal, že ako tieto problémy rieši Java. Z drvej väčšiny sú anotácie, runtimeové anotácie. Napríklad toto je Spring Boot aplikácia. Neviem, vidíte tu bug? Niekto? Napríklad David by možno videl, lebo je to jeho kód. Takže áno, JSON property na riadku 39 a na riadku 42 je rovnaký. Tuna je to hneď vidieť, hej, ale treba si uvedomiť, že klasicky na projekte máte v tom ordri povedzme 50 fieldov a tie JSON property nie sú vedľa seba. Keď teraz ja by som dve fieldy v triede nazval rovnako, kompilátor mi to vykričí, že je to blbosť. Keď ale dám dve JSON property rovnaké, tak s tým kompilátor nemá žiadny problém. Ja by som od tohto riešenia osobne chcel, aby mi kompilátor povedal, že JSON s dvomi keys rovnakými je nevalidný. Hej, takže to je také prvé riešenie, ktoré podľa mňa nie je úplne ideálne. Samozrejme, nie všetky anotácie sú runtimeové. Existujú tzv. Anotačné procesory. Tu, keď to nevidíte vzadu, nevadí, to je len názorný príklad. Tu sa vlastne generuje pre datový typ order, sa tu generuje order builder. Hej, ide o to, že počas kompilácie vy keď napíšete anotačný procesor, definujete nejakú metódu, myslím, proces, ktorá nájde tú anotáciu, nájde, čo je naanotované a na základe tej datovej štruktúry vieme potom vygenerovať nejaký kód. Tu napríklad mne vadia dve veci.
Jedna je, že naozaj je to veľmi ťažko maintainovateľné, pretože je to prakticky len spájanie nejakých stringov. A druhá vec je, že je to trošku neflexibilný prístup, hej, lebo my vygenerujeme priamo kód, ktorý potom bude kompilovaný, ale nevieme do toho vygenerovaného kódu niečo vpísať a potom, aby znova tá kompilácia, ktorá generuje kód, aby brala do úvahy to, čo sme tam vpísali. Takže ide to len jedným smerom, tieto celkovo CodeGen prístupy. Ja som sa rozhodol ešte hovoriť o Lomboku trochu, lebo to je taký špeciálny typ toho anotačného procesoru, ktorý si myslím zaslúži si pár slov, pretože ono to je koniec koncov presne to, čo chceme. Hej, ten ORX Constructor, on zmodifikuje order data a vygeneruje tam konštruktor. Treba ale povedať, že toto nie je niečo, čo vy viete použiť na vašich klientských projektoch, lebo Lombok modifikuje interné API compileru a vlastne Lombok mení ten abstract syntax 3, si budeme mať čo toho chvíľu, ale tá reprezentácia toho abstract syntax 3 je v každom compileri iná, takže maintainery Lomboku musia maintainovať Lombok pre Java, pre Eclipse compiler, musia písať IntelliJ plugin, takže je to také, no, nie je to first class feature toho jazyka. Ďalšia vec, čo ja by som ešte ocenil, keby napríklad, lebo toto je iba jednoduchá anotácia, ktorá má svoje limity. Ja by som napríklad chcel anotáciu, do ktorej napríklad by som vedel vložiť kus kódu, ktorý by bol nejaký generický a ktorý by hovoril, že akým spôsobom táto anotácia bude kód generovať. Napríklad, keď v Lomboku je anotácia setter, ja by som chcel do nej napríklad dať kus kódu, ktorý by povedal, že vygeneruj mi setter, napríklad, pokiaľ tento field nie je null, niečo urob, neviem, vymýšľam si. Ale niečo také napríklad, ja by som to uvítal, to samozrejme, anotácia nie je možná. Dobre, takže poďme na to metaprogramovanie. Ja som tu zámerne nedal žiadnu definíciu, lebo myslím, že po tomto dlhšom úvode by ste už mali mať taký nejaký základný inštinkt, ale takú intuíciu, že čo toto metaprogramovanie je. Je to vlastne, nazvime to, cez compile time reflexiu sa generuje kód okrem iného. Predtým ako ale pôjdeme do hĺbky, že ako sa robia, ako sa píšu makra a takto, tak musíme si prejsť nejaké základné veci. Prvou vecou je, čo je to tzv. Abstract syntax 3. Scala kompilátor, keď kompiluje váš kód, na začiatku zoberie váš kód a má nejakých 20 fáz, ja neviem koľko presne, a na konci vypľuje bytecode. V jednej z týchto fáz, keď spracovajú sa makra, tak kompilátor vidí váš kód ako abstract syntax 3. Tu na medzi riadkami 3 až 6 máte obyčajný scala kód a medzi riadkami 9 až 20 máte jeho reprezentáciu v abstract syntax 3. Teda je to blok kódu ohraničený tými zátvorkami. My aplikujeme konštantu hello world na metódu println, valdefx má infernutý typ, teda je to int, a aplikujeme stringovú intovú konštantu 4 na metódu plus na intovej konštante 10. A celý tento blok kódu vracia unit. Ďalšia vec, že tieto string constant, apply, blok, oni všetky nejakým spôsobom dedia od expr. Expr je základný typ AST v skale. Takže keď niekde uvidíte expr of string, to znamená, že to je typová reprezentácia kódu, reprezentácia vo forme dát, ktoré sú v stromovej štruktúre a ktorá vracia string. Základ makier je je tam taký keyword inline, s tým sa začína makro, ale viete použiť inline keyword aj bez makier. Čo to znamená? Keď urobíte inline val x, tak kompilátor všade, kde sa referencuje premenná x, tak tam dosadí hodnotu 2.
Keď máte inline dev, tak všade, kde sa volá metóda message, tak kompilátor tam dosadí pravú stranu tej metódy. Teda keby ste skúmali bytecode tohto kódu, tak by ste tam nenašli val x, našli by ste iba val square rovná sa 2x2 a našli by ste iba print message, print line, hello world. Takže asi sa pýtate, že na čo to je dobré. Tu je príklad takého smart konstruktora pre objekt person. Povedzme, že chceme vytvoriť objekt, teda chceme vytvoriť osobu iba vtedy, ak vek je nezáporný. Celý tento smart konstruktor apply je inline, takže vlastne na mieste, kde ho voláme, na mieste call site na riadku 27, sa dosadí tento smart konstruktor. Zároveň na riadku 19 if podmienka je inline, takže compiler dosadí jednotlivú vetvu tej podmienky podľa toho, či je splnená podmienka, teda či age je väčšia alebo menšia ako 0. Teda, inými slovami, na riadku 27 sa nezavolá smart konstruktor, ale zavolá sa priamo konstruktor new person a na riadku 30 tam bude compiler error, lebo kompilátor dosadí riadok 20 a vlastne presne v komente je tam ten compiler error, teda negative age value minus 5. Keby táto metóda nebola inline, tak vlastne kód vám vôbec neskompiluje, lebo kompilátor v prvej fáze tam je nejaký parser, ktorý len číta kód, akože proste jeden za druhým token, a on dojde ku skala compile time error a tým pádom skončí so compiler errorom. Tým, že je tam inline, keby to nebolo nikde zavolané, tak vlastne on to nebude vyhodnocovať, on to bude akoby dosadzovať na tú call site. Ďalší príklad je inline a napríklad použitie use in a given. Povedzme, že chceme napísať nejaké DSL-ko, máme metódu set a chceme ju definovať iba pre int a string. Tak povieme compileru s pomocou using, že vytvor nám inštanciu typu supported type. A zároveň mu povieme, že tu je inštancia supported type pre int, tu je inštancia supported type pre string, a tu nám je inštancia pre všetky ostatné typy a to bude compile time error. Znova sa vrátim k tomu, čo som povedal pred chvíľou. Je to preto inline, lebo keby to nebolo, tak ten compiler proste neskompiluje s tým, že povie, že not supported. Takto vlastne on tu on neskompiluje iba na riadku 35, kde vlastne voláme set s typom boolean, pretože to nie je ani int, ani string. Takto vlastne, keď máte fantáziu, tak si viete predstaviť, že viete robiť pomerne powerful veci, lebo keby ste napríklad si vypýtali od compileru inštanciu niečoho, čo vám vie cez reflexiu nazrieť do tečka, hej, napríklad v skale 3 sú tzv. Mirory, tak vy viete prísť k tomu, či to tečko je case klasa, aké má fieldy, aké má typy a na základe toho už viete ďalej písať krásne DSL-ka, dávať compile time errory, pokiaľ user urobí niečo, čo nechcete urobiť a tak ďalej. Dobre, poďme na takéto gro toho celého, to sú makra. Makra majú také dve základné stavebné bloky a to sú quotes and splices. Prakticky ide o to, že váš kód sa vykonáva akoby v dvoch rôznych environmentoch, compile time a runtime. Hej. Myslím, že to je známy koncept, takisto ako keď píšete Docker file a máte tam command a máte tam čo run, tak vlastne jedno sa zavolá vtedy, keď robíte Docker build a druhé sa zavolá vtedy, keď z toho image už spúšťate kontajner, tak vlastne aj váš program, hej, beží, najprv sa kompiluje a potom ten kompilovaný kód beží v runtime, povedzme o 2 týždne neskôr. My keď píšeme makra, tak my vlastne celé makro začína tzv. Splice-om. Splice je ten dolar, ktorý tam vidíte.
A všetko, čo je v rámci Spliceu, sa vykoná v CompileTime, okrem častí, ktoré sú v quote, to je ten apostrof. Hneď ukážem príklad, aby to bolo jasnejšie. Takže tu máme makro, validate email na riadku 47. Makro je to preto, lebo to začína keywordom inline a potom je tam top level splice, teda ten dolar. Kompilátor vlastne začne, ide do implementácie toho makra a začne vykonávať všetko, čo tam je. Takže vlastne, keď spustíte tento kód, tak uvidíte v konzole hello from compile time. Keď spustíte SBT compile. Keď ale potom tento kód spustíte, už neuvidíte hello from compile time, už uvidíte len tie časti, ktoré sú v rámci quote, teda buď riadok 53 alebo riadok 55. Treba ďalšiu vec povedať, že kde vlastne samotný inline bez makier už akože končí, že nevie už robiť viac, je vtedy, keď vy potrebujete vykonávať nejakú zložitejšiu logiku v tom compile time. Lebo inline vie inlineovať iba metódy, ktoré sú tiež inline. Hej? Takže nevedeli by ste urobiť, že string contains zavinač, lebo contains nie je inline metóda, je to niečo, čo musíte už vykonať v compile time. Takisto, prečo je tamto value or abort, ide o to, že na tej call site vpravo dole, napríklad na riadku 31, ja volám tento makro s môjim e-mailom. Keby som to volal s nejakou premenou X, tak, ktorú napríklad dostanem v runtime z nejakej servisy, tak kompilátor nevie, čo je toto X, nevie to vyhodnotiť a takéto makro by failo na riadku 52 presne. Nevedelo by získať zo expert tú underlying value. No vlastne celé makra sú o tom, že sa parsuje ten abstract syntax tree a na základe toho sa niečo generuje, nejaký nový abstract syntax tree. Ja nebudem tu používať také zložité príklady, toto je len jednoduchý, ktorý vie zosortovať list. Takže vy keď do metódy sortSortTable hodíte list, tak sa zavolá metóda sorted, keď tam hodíte set, tak sa vám vráti, čo ste tam dali a pri hociakým inom zavolaní sa vám vyhodí error, this type is not supported. Tu len taká zaujímavosť, keď proste ste tu nejakí skalisti, tak možno ste postrehli, že prečo vlastne tu robíme to using a prečo tam robíme ten expert summon na riadku 24, lebo normálne kompilátor sám si vlastne nájde tú inštanciu tej type klasy ordering. Ide o to, že vlastne tento vlastne makro je najprv očakované, kompilátor urobí najprv type checking makra a on v tejto fáze on nevie, že čo je to T. Hej, takže on urobí type checking makra, to vygenerované, ten vygenerovaný kód, to expert, on vloží na call site a potom urobí type checking call site. Preto vlastne tam musíme robiť expert summon, lebo to akoby delayne vyhľadávanie tej type klasy až vlastne na tú call site, takže potom to skom. A to len tak pre zaujímavosť. Toto je intro do metaprogramovania. Takže metaprogramovanie v praxi, čo ľudia ako vytvorili s týmto. Tak v prvom rade ten náš príklad zo začiatku, napríklad vieme generovať JSON, hej, to derive JSON encoder gen je makro. Nie je nič jednoduchšie ako naanotovať name a age s rovnakým property a makro si to checkne a pokiaľ to akože, je ten istý key, tak to makro failne. A tým pádom máme compile time error namiesto nejakého runtime erroru. Vieme robiť krásne DSL-ka, ako napríklad ZioJSON, ZioSQL teda. V tomto prípade vynechal som nejakú časť kódu, ale predstavte si, že vy opisujete tabuľku nejakým datovým typom ako order. Je to tabuľka, ktorá má tri stĺpce. A každý z týchto stĺpcov, tým, že ani jeden z nich nie je option, tak berieme to tak, že tieto stĺpce nie sú nullable. A tým pádom, keď insertujeme do tejto tabulky, tak musíme insertnúť do všetkých troch stĺpcov.
Tu nás sme zabudli urobiť insert do customer ID a normálne, keď sme to urobili na databáze, tak sa nám vyhodí tento error, ktorý vidíme tam v komente. Toto je validná skala, tento insert intu, a toto je compiler error, ktorý dostaneme, keď napíšeme tento kód. Asi taký strop v rámci maker, čo ja som videl, je Zio Quill. Tu na vlastne, je to také monadické API, hej, že filter map, ale vygeneruje vám to v compile time tu query. Takže dve veci, hej, úplne prvá vec performance. Vy vlastne máte v compile time už tu query, takže v runtime sa nebudú sa žiadne dáta, žiadne DSL-ko prekladať na tú stringovú query. A druhá vec, taký correctness, hej, že vy vlastne viete, čo idete poslať na tú databázu, takže neviem, žiadne Hibernate, N plus 1 problémy a podobné veci. No medzi nevýhody by som zaradil asi ID support, hej, VS Code ide dobre, IntelliJ nie, ale zase to je problém asi celkovo skaly. Potom ďalej, kompilačný čas môže byť trošku dlhší, záleží tam, čo tam robíte v tej kompilácii, keď voláte stále nejaké niečo externé, tak aby ste verifikovali nejakú schému, tak jasne, že to bude dlhé, ale pokiaľ len parsujete abstract syntax tree a generujete nejaké nové dáta, tak to nemusí byť hrozné. Inými slovami, kompilačné časy sú v skále hrozné už aj tak, takže nebal by som sa toho. A ďalšia vec, keď ste jediný maintainer nejakých makier a s tým prídete do týmu, tak asi aj odídete ako jediný maintainer, lebo on to ešte nie je tak zaužívané. Jazyky na to nemajú podporu, takže možno akože ľudia budú pušovať oproti tomu preč. Dal som nejaké zdroje na ďalšie štúdium, môžem to hoviť potom na LinkedIn. Určite odporúčam minimálne ten prvý blok, inline do hĺbky, lebo dá sa s tým urobiť oveľa viac, ako som dneska ukazoval. Kid Langton robí perfektné videá o makrách, on naozaj to tak zostrihal, že do 2 hodín vrazil 8 hodín kontentu, ešte je to aj taký zabavný typek, dobre sa to pozerá. No a keď už začnete písať nejaké makrá, tak je super si pozrieť nejaké existujúce, urobiť nejaký copy-paste, hrať sa s tým a najlepšie je, že máte okamžite odozvu, lebo keď to napíšete zle, hneď vám to neskompiluje, respektíve váš výsledok nebude ten, čo ste chceli. No a pridal som aj nejaké knižnice, oni priamo s makrami nemajú nič, ale keď napríklad ste si povedali teraz, že ten metaprogramming je hlúposť a neviem čo, tak aspoň vám odporúčam sa pozrieť na Zio. To je naozaj taká knižnica, s ktorou viete robiť celkovo taký všeobecný backend development, proste dependency injection, async concurrent programming, error management, resource handling a naozaj je to založené na tých stavebných kameňoch, ako napríklad metaprogramovanie, type level programming a tieto ostatné veci. A potom aj ten výsledný framework, myslím, že stojí za aspoň za pozretie si. Takže všetko odo mňa. Keď budete mať otázky, tak ako Mišo povedal, nájdete ma asi pri Vyčape, alebo teraz. Takže ďakujem.